Členovia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu zorganizovali v sobotu 21. októbra tradičný výlov zámockého rybníka. Od skorých raných hodín sa hlavní aktéry zišli pri rybníku, aby spoločným hodením sieťky začali výlov. Ich umnú prácu mohla pri brehu sledovať aj verejnosť. Naši výdelovom sme spokojní v celku, výsledku sú veľmi dobré, ovšem mali sme veľké problémy technické, pretože rybník je nízko a ten kanál, ktorý odvádza vodu, neberie vodu, tak 5 čerpadiel muselo čerpať, aj tak sme sa to nepodarilo vyčerpať všetko. Vylovili sme 38,5 metráka kapra, 111 kg sumca a potom ešte nejaký lieň, 6 kg lieňa. A to je v podstate všetko, nejaké drobnosti. Počas výlovu rybníka bol pripravený aj sprievodný program. Podujatie hudobne obohatila svojimi country pesničkami skupina Slza. Tako sem ti teda bol, prsem si dej za klobou, nechci tě znát a neměl sem tě rád, to ti říkám rovnou, jo, tady rovnou. Prostě tě víc a nelej mě víc, to ti říkám rovnou, otenče. Návštěvníci mohli ochutnat rybě speciality či jiné občerstvenie. Kábor sa podával nielen upečený, ale aj čerstvo vylovený vďaka kolesu šťastia, v ktorom mohli vyhrať všetci, čo si zakúpili lístok. Všelijaké názory som tu počula, no a prvého dnešného káprika si odnesie majiteľ čísla 37.
37. vyhráva dnešného prvého kapra. Kto má 37? No chalani, ja som to vedela! Výborne! Takže najmladší účastník hry dneska vyhráva prvého nášho kapra. Poď moje! Tohto ročným úspěšným výlovom zámořského rybníka se završila celoročná práce členů holíčské organizace. Otázkou ještě zůstává, kam poputují všetky vylovené druhy rýb. Ryby neskončí na pekáči, ale skončí v našich rybárských revíroch. Odtiaľ to sa všetky ryby odviezli, kapry sa odviezli na Adamov 1 a 2, tam sa to dalo všetko. No a sumci, tí sa rozdelili do Unína a na Boričky 1, kde máme veľmi veľa plevelené ryby.